prichádzame na Katalánske námestie. Táto budova pred nami, to je ten obchodný dom FNAC. Je to obchodný dom na počítače, elektroniku, televízie a ďalšie veci. Na Katalánskom námestí sú takéto zvláštne palmy a je to už iba kúsok od bytu mojich rodičov. Samozrejme všade záhradné reštaurácie, to je typické. Tu sú podzemné garáže. Perpignan to rieši veľkým množstvom podzemných garáží, nedostatok miesta na parkovanie. Toto je bočná ulička, Lyceum. A toto je to Katalánske námestie a FNAC. Tam medzi tými dvoma budovami, tam je tá hlavná ulica na stanicu, ale tam teraz nepôjdeme. Len sa poobzeráme po tom Katalánskom námestí. Z tejto strany som prišla, tu už je vidieť tú záhradnú reštauráciu. Veľmi pekné domy, platany. Idem na druhú stranu. Tam na druhej strane je ten obchod Petit Casino. Tam sa dajú kúpiť tie báječné sušienky s ruškovou náplňou. Neviem, či to tu uvidíme, ale snáď áno, priblížila som si to. Tak, a ešte sa pozrieme na to Katalánske námestie. Ja tam asi pôjdem sa pozrieť na tú hlavnú ulicu, aby som to mala zdokumentované až k tej stanici. Tak zatiaľ sa opatrujte, ahoj!